Ja si len pamätám jednu, to sa netýka týchto sexuálnych záležitostí, skôr vzťahu, lásky. Ako sa Angličan, Nemec a Slovák rozhodli, že kúpia svojim ženám zlaté lyžičky, že im darujú na narodeniny. A Angličan dal tam vyriť nápis, tam bola zlatá lyžička, tam bolo napísané I love you. Nemec dal zlatú lyžičku, tam bolo napísané Ich liebe dich. Slovák dal zlatú lyžičku a tam bolo napísané Hotel Dukla.